vítajte u tohto videa. Dneska tu mám aj moju maminu. Čaute. A budeme spolu natáčať video. A môžeme ísť do videa. Idem sa pozrieť na tie moje deti. Deti. Stávame, ide sa do školy. Ocko, No, ešte sa. 5 minút. Nie. 5 minút. Pekne stávaj. Aj ty. Aj ty. Ja ti nechodím ani do školky. No, dobre, no, tak ty ešte spínkaj. Dobre. Ďalej. Stávame. Ja sa tu už učím od polnoci. No a tá tvoja sestra čo? Ona ešte spí. Bodka. Nechce ešte ma, nechajte spať. Bodka. Bodka, vstávaj. Ale oco... Povedal som, Bodka, vstávaj. Oco, nechaj ma. Už je ráno, Bodka. Segra, stávaj. Pôjdeme na zmrzku. Na zmrzku? Áno, na zmrzku. Super. Kedy? Po škole. Pobaliť veci a do školy, dievčence. Mne sa nechce. Segra, idem si zabaliť one. Pobalím nás. No dobre. Tak, peračník a mobil. Ocko, voľačo nám prichystaj na jedenie, veď nebudeme tam predsa hladné. No veď, ale tak si tam volá, čo kúpite. Dobre? Oci, ale mamina nám vždycky voľačo dá. Ale mamina tu teraz není. Je, spí. No áno, spí. Mohol by ste už aj ty voľačo pripraviť. No veď, ale ty sa staráš o deti. Aj ty sa staráš o deti. Ja rúbem dreva. Sú to aj tvoje deti. Takže ich budeš voľačo pripraviť. No dobre. Tu máte. Ešte nejakú vodu. Či ešte voľačo. Tak tekvicový koláčik. Nie, zlato, ja im to pripravím. No vidíš, som ti to povedal. Keď ty to nevieš, tak a tak. Hej, a toto je pre nich veľké. Takže ešte jahodu. A rybu. No, dobre. Tak, hajde do školy. Čaute. Zlato ešte není. Veď ešte musíme zobudiť chlapcov. No, veď ja ich idem zobudiť. Dobre. No, tak choď. No, dobre. Stávame. Ocko. Hore, chlapci, hore. Dobre. Oco, ale prosím ťa. No čo je, však už je 8 hodín. A čo brácha? Ten je chorý. Nie tento, ale tento. Aj ten je chorý. Ocko? Hm? No dobre. A toto je koniec dnešného videa. Ahoj.